Práve sme si povedali o tom, ako vybrať kľúčové slová do kampane a ako sa používajú rozličné typy zhody. Povedali sme si to na príklade e-shopu s kancelárskym papierom. Ukázali sme si tiež, že napríklad pri voľnej zhode, modifikovanej voľnej zhode alebo aj pri frázovej zhode sa naša reklama môže zobraziť aj vtedy, keď si to neúplne želáme. Takže ten príklad. Predávam kancelársky papier, mám kľúčové slovo v modifikovanej voľnej zhode kancelársky papier a niekto hľadá skartovačku na kancelársky papier. Moja reklama sa žiaľ zobrazí, aj keď tú skartovačku nepredávam. A možno si teraz poviete, že však to nevadí, keď tú skartovačku nepredávam, používateľ na tú reklamu neklikne. Ale to nie je pravda. Z praxe veľmi dobre viem, že ľudia na reklamy klikajú, aj keď pre nich nie sú úplne relevantné. Čiže čo sa dá robiť s tým, aby sa moja reklama nezobrazovala na výraz skartovačka na kancelársky papier, keď tú skartovačku nepredávam? Slovo skartovačka zadám Google Ads ako tzv. Vylučujúce alebo inak povedané negatívne kľúčové slovo. V tom prípade už, keď niekto bude hľadať výraz kartovačka na kancelársky papier, sa moja reklama zobrazovať nebude a pár centov ušetrím. Čo sa však stane, keď niekto bude hľadať tento výraz bez diakritiky? Pred chvíľou pri kľúčových slovách sme si povedali, že Google je dostatočne múdry na to, aby rozoznával slova bez diakritiky, s diakritikou, vyskloňované, množné číslo, jednotné číslo. Dajte si pozor, toto neplatí pri vylučujúcich kľúčových slovách. Tie musíte zadávať vo všetkých formách. Čiže zadám skartovačka, pre istotu aj skartovacka a môžem zadať aj skartovačky a skartovacky.